Pred istým časom som hovoril odkaz, tu v zbore myslím aj niekde inde ešte, o človeku pokoja, že je potrebné sa modliť a hľadať ľudí, ktorí sú hľadajúci, na ktorých už Pán pracuje a treba sa modliť, aby Pán sprostredkoval tieto stretnutia. Hej? Ako napríklad sprostredkoval stretnutie Kornélia, ktorý bol ešte pohan, ale úprimne hľadal Boha, dokonca sa postil a modlil, viac ako niektorí z nás asi, hľadal Boha, hej, a bol tu Peter, ktorý hľadal to, aby niekomu kázal evanjelium. A Boh to sprostredkoval a bolo z toho veľké vyliate Svätého Ducha, veľké prebudenie, bolo to niečo úžasné, prečo? Lebo ten človek bol pripravený a Boh miluje dať tieto stretnutia, tieto nadprirodzené stretnutia hladných, hľadajúcich ľudí, synov pokoja, s ľuďmi. A Ježiš, keď vysielal učeníkov, práve im povedal, že toto je tá metóda, tá stratégia, že tak kažte evanjelium, tak majte kontakt s ľuďmi, aby ste našli týchto ľudí pokoja, lebo oni sú už pripravení od Pána prijať evanjelium, že netreba sa trápiť s ľuďmi, ktorí sú uzavretí, proste prehovárať ich, proste presviečať. Nie, proste ideš ďalej a hľadaš ľudí pokoja. No a čo chcem povedať? Povzbudzovali sme, aby sme sa modlili, aby si vedel nájsť takúto Lídiu, aby si sa vedel stretnúť ako Filip s pánom ministrom z Etiópie, ktorý na voze išiel, čítal proroka Izaiáša. Takže takéto stretnutia sú pripravené, ale je potrebné sa modliť, je potrebné mať túžbu, kto klope, kto hľadá, kto sa modlí, tomu Pán dá, tomu otvorí. A čo chcem povedať, preto to hovorím, že vidím to v Kubine, vidím to, ja neviem, v Košiciach teraz, ja neviem, sú dokonca ľudia, ktorí naozaj sami sa hlásia, hej, mali sme také telefonáty, naozaj nadprirodzené, napríklad naša Tinka telefonovala s jednou ženou, proste, ktorá sa sama prihlásila, proste, že nejak hľada Boha, že proste, ja neviem, mladá 30 plus, hej, proste, že hľada Boha, že vygooglila si a že práve my sme jej vyskočili a tak ďalej. Proste 20 minút rozprávali spolu, silný rozhovor, rozhodla sa prísť do zboru, kamarátku, ktorá je chorá, priniesť aj so sebou. Potom včera mi volala pani od Prešova, že proste dcera študuje na strednej škole, že ju chce nejak sprostredkovať stretnutie s mladými ľuďmi, že je síce grekokatolička, to nevadí, nám to nevadí. Naopak, my veľmi máme radi grekokatolíkov, no a ale aj Rímo rovnako, nie sme vyberači osôb. Takže zaujímavé, otvárajú sa veci, ale čo chcem povedať, ja verím, že je to odpoveď na to slovo a je to odpoveď na tie modlitby, hej. Takže buďte takýto aktívni, veci sa dejú, hýbu, chcem len podporiť aj ten koncert v Kubine, vidíte, teda v Ružomberku, dva koncerty sa urobili v Kubine a už sa to nejak rozprúdilo celé. Takže treba rozprudzovať veci, treba byť aktívny. Ďalšiu vec, ktorú poviem, nahráva sa to, prosím ťa? Dobre, lebo to asi pustím, lebo chcem aj robiť reklamu na Prešov trocha. Viete, že blíži sa čas, dlhodobejšie sme vedeli, vnímali, že príde ten čas, kedy budeme otvárať zbor v Prešove, aj dlhšiu dobu už chodí nejak pravidelne, no poviem minimálne 10 ľudí z Prešova okolia a normálne už od začiatku roka vnímame to, že má sa to narodiť teraz, sme tým tehotní a pôrod bude niekedy koncom apríla, pri najhoršom začiatku mája, ale myslím si, že v takej druhej polovici apríla, koncom apríla. A samozrejme, keďže sme ľudia viery a viera aj rozpráva vo viere, ale viera sa aj hýbe vo viere. Vieru vždy nasleduje nejaká akcia, nejaký čin, takže začali sme hľadať priestory. Najprv sme to na internete len pozreli, preklepli, aká je situácia. Teraz sme ten týždeň chodili pozerať konkrétne priestory. No a v piatok sme s viacerými boli pozrieť a medzi dvomi sme sa rozhodli, čiže vybrali sme už aj priestor. Ešte bude prebiehať tento týždeň nejaké jednanie o sume, o podmienkách.
Tak sa prosím vás modlite aj na modlitbách. Hej, nech pán nakloní srdce majiteľa, nech vieme vyjednať dobre podmienky. Má to svoju cenu, tie podnajmy. Nie. Ale tak každý podnájom, hej, napríklad ten, ktorý sme zamietli, ten bol ešte o nejakých 500 eur mesačne, 600 drahší od tohto, hej. Toto vychádza okolo nejakých 2000, 1900 mesačne, čo je dosť, ale je to pekný priestor, kde aj budú besiedky, aj, teda pekne ešte ho budeme musieť prerábať, samozrejme, bude pekný. Je v celkom peknej frekventovanej časti na sídlisku 3, ktorý poznáte Prešov, čiže keď už vychádzate z Prešova smerom na Mikuláš alebo vchádzate, tam je taký Lidl, a oproti cez hlavnú, ako je Kaufland a ešte ďalej, to je sídlisko 3 a tam nad Bilou, tam je aj tržnica, tam je pekný pohyb, takže tam budeme, môžeme na budúce aj nejaké fotky potom z toho premietnúť. Prečo to hovorím? Aby sme sa za to modlili, hej, a preto o tom hovorím a aj tieto oznámy pustíme do éteru, takže pozdravujem aj všetkých divákov na YouTube a chceme len dať oznám, že teda koncom apríla, začiatkom mája sa bude spúšťať zbor v Prešove. Keby ste chceli niečo k tomu, kľudne môžete napísať do komentárov alebo sa môžete ozvať do Košického zboru milosti na sociálne siete. Tam je aj kontakt na mňa. Naozaj pozývame všetkých ľudí z Prešova, ktorí hľadajú pána, ktorí túžia viac poznať Boha, ktorí túžia byť trénovaní ako učeníci, ktorých sa Boh nejak dotkol a zároveň chcem osloviť aj bratov, sestry z iných miest, Slovenska, Čiech, alebo skade ste, keď toto sledujete, možno v Írsku, kdekoľvek, chcem vás poprosiť, ktorí máte známych v Prešove. Hej. A viete, že nejakým spôsobom sú dostupní, že vedeli by prijať pozvanie, prosím vás, začnite sa za nich modliť, pozvite ich, hovorte im o tom, sledujte naše sociálne siete, buď Košického alebo Mikulášského zboru, budeme o tom viac informovať, čím viac sa bude čas pôrodu blížiť, ale modlite sa za ľudí, premýšľajte, či nemať nejakých známych v Prešove, rodinných príslušníkov v okolí Prešova. Takže to je taký oznám. A hovorím hlavne ľudia, ktorí ste z Prešova, z okolia Prešova, tak ste samozrejme srdečne pozvaní. Ale ideme už do Božieho slova. Ideme sa zaoberať Božím slovom. A máme za sebou skvelú konferenciu, kde sme sa posilnili, kde sme sa posilnili. A ja by som veľmi rád pokračoval v tom odkaze, ktorý pastor Jardo otvoril. A či už ten odkaz nazveme, že máš to, alebo že už to máš, alebo akokoľvek, tak v tomto odkaze by som pokračoval. A mohli by sme ho nazvať, že už to máš, alebo mohli by sme to nazvať, že kto na koho čaká. Lebo mnohokrát kresťania čakajú na pána a pritom pán čaká na nás. Mnohokrát my kresťania prosíme Boha a dožadujeme sa veci, ktoré on nám už dávno dal a ráta s tým, že s tým budeme disponovať. A práve tomu, že to nevidíme, lebo to je ešte zatiaľ v neviditeľnej podobe, ale už nám to patrí, to naše dedičstvo. My stále máme tendenciu Boha prosiť, Boha žiadať, či by nám nedal tie veci, ktoré nám už dávno dal. Hej? A minia sa v tom veľa energie a práve o tomto, práve toto pastor začal hovoriť, že veci už nám boli dané. Mnohé veci Boh už pred stvorením sveta pripravil, alebo vo stvorení sveta pripravil. Ja neviem, napríklad to, že ľudia sa boja, že budú všelijaké krízy a že, ja neviem, ja si pamätám, aj tiež keď som bol ešte tínedžer, už sa hovorilo, že dojde ropa, dojdu nerasty, dôjde neviem čo všetko, dôjde kyslík, ja neviem čo dôjde všetko. A dobre, Boh vedel,
ako bude prebiehať život. Dokonca Boh rátal s hriechom, s padom do hriechu. Boh pripravil pre svoje deti, pre svoje stvorenstvo dostatok kyslíka, dostatok mrkve, dostatok ropy. A keby sa ropa minula, tak človek je tak stvorený, že príde na rôzne beťarstva, príde na rôzne vynálezy, vymyslí, pomôže si. Čo chcem povedať? Nestarosti sa, nestrachuj sa. Boh už pred stvorením sveta prihotovil veci. Hej. Pastor Jardo napríklad hovoril, že aj čo sa týka zaopatrenia, keď hovoril o tej vdove a o prorokovi, hej, už pripravil, tam, kde ťa Boh povoláva, tam pripravil veci. Hovorili sme teraz o Prešove. Pozri sa, starostením sa o Prešov som nestrávil ani pol minúty a ani nemienim. Hej? Prečo by som sa starostil? Boh už pripravil priestory, Boh pripravil ľudí pokoja, s ktorými sa stretneme. Samozrejme, treba vierou do toho vstúpiť, hej? Treba tomu rozumieť, vierou do toho vstúpiť, ale veci sú pripravené. Potom v Kristovi mnohé veci už Boh pripravil, o tom budeme hovoriť. A mnohí ľudia sa starostia a práve preto, že sa starostia, nevidia už to, čo je hotové a čo na nich kričí a pýta sa to ku ním. Hej? A oni kričia na pána, pýtajú si to od pána, a pán nerozumie, o čo ide a oni nepočujú krik toho požehnania, ktoré chce vstúpiť na ich účet, do ich tela, do ich vzťahov. Napríklad pamätáte si na tú od Abrahama, od Sáry, čo ušla? Hagar, teta Hagar, aj so svojím synčekom. Proste minula sa jej voda. Minula sa jej voda. Hej, nie ropa. Minula sa jej voda a ona totiž aj z jej potomstvom je dedičkou ropy, hej. Ale minula sa jej voda a viete, že dostala sa do takej situácie, že vošla do paniky, začala sa báť, strachovať, kričať, plakať, vošla do ustarostenosti a preto nevidela jednu vec. Až keď prišiel anjel, Angelos, Boží posol, a poukázal jej na to, že pozri tu vedľa teba. Hovorí jej, neboj sa. Hej. Najprv sa človek musí prestať báť, ustarosťovať, hovorí jej, neboj sa, tu je zaopatrenie. A teraz si predstav, to zaopatrenie tam bolo, ten prameň, tá studňa tam bola. Ale ona to zaopatrenie nevidela, lebo bola ustarostená, lebo bola ustrachaná. Hej. A takto mnohé prirodzené veci už sú pripravené. Práca je pripravená, biznis je pripravený, kontrakt je pripravený, manželský partner je pripravený, ľudia pokoja, ktorí sú pripravení na spasenie, už sú predpripravení, ale ľudia to nevidia, lebo sa starostia, boja, strachujú, žobronia u Boha, namiesto toho, aby to videli a prijali. Ja verím, že Boh dnes otvorí naše oči, aby sme videli a povzbudí nás, aby sme prijali, ale prijať bude na tebe a na mne. Taktiež v duchu sú pripravené veci v Kristovi Ježišovi a preto sa Pavol modlil v liste Efežanom, aby Boh dal ducha zjavenia múdrosti na cirkev, aby rozpoznali veci, ktoré už nám boli dané, dedičstvo, ktoré nám bolo dané, aby sme to uvideli, aby sme v tom mali zjavenie, pochopili to, poňali to a vedeli do toho vstúpiť. Hej. Čiže sú veci pripravené, ale kresťania to buď nevidia, nemajú v tom zjavenie, poznanie, alebo zlým spôsobom. Sa, mnohé veci Boha prosíme, žiadame, prehovárame ho, aby nám dal, pýtame sa, prečo nám to ešte nedal, prečo sa to nestalo, keď sa za to modlili, ale tie veci sú dané a namiesto toho prosenia my ich musíme prijať. Povedz, viera príjma. Je viacero charakteristik viery, napríklad viera vidí. Viera vidí tam, kde prirodzený človek nič nevidí. Viera vidí, lebo ty vidíš skrze zjavenie Božieho slova. Hej? Akým nevidíš, nevieš vierou do toho vstúpiť. Ako Abrahamovi Boh povedal, prejdi hore dole na sever, na východ, celú tú krajinu, ktorú ti chcem dať. Prejdi a vidí ju tak, že ti ju chcem dať. A každé to miesto, ktoré vidíš, ti dám. Vidíš, najprv musíš vidieť, potom môžeš do toho vstúpiť. Hej. Čiže viera vidí. Druhá vec, o ktorej sa dnes budeme venovať, je, že viera prijíma. Hej. Niekto by povedal, že viera prosí. Viera môže poprosiť, samozrejme. Viera poprosí, lebo sa spolieha na dobrotu Božiu, na vernosť Božiu, na zasľúbenia, ale môžeš prosiť
až ti vyschne v krku, môžeš prosiť, že prídeš o hlas, môžeš kričať, môžeš žiadoniť, môžeš sa hádzať o zem, ale pokiaľ to nepríjmeš, tak to nemáš. A potom niektoré veci musíš vyslobodiť, ktoré ti už Boh dal a diabol ich držia, nechce ich pustiť. A ľudia myslia, že u Boha je problém. Ja dnes chcem povedať, že u Boha nie je problém. U Boha není zdržovanie. Ak je zdržovanie, sú to prirodzené prekážky a sú to demonické prekážky, je to diabol, ale možno rôzne okolnosti, ale ty musíš robiť nejaké veci, nemôžeš len pasívne čakať, hej? Ale musíš prijať. A potom budeme hovoriť o takých veciach, ako je ďakovanie, uplatnenie autority, vyznávanie slova, cez ktoré sa to prijíma, lebo mnohí chcú od Boha, ale je to úplne inač. Hej? Napríklad, hej, aby som... A teraz, o čom ide? Hej? Lebo pastor Jard o tomto hovoril a ja by som to rád rozobral a povedal viacero takých praktických rovín príkladov, ako to funguje v našom živote, aby sme o tom dostali zjavenie a aby sme to prakticky vedeli uchopovať, lebo pastor Jard na konferencii otvoril jeden veľký prameň, hej, a z toho prameňa sa dá ešte veľa, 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 veľa čerpať. Hej. Takže, a chcem, aby sme aj to slovo vážne zobrali, lebo ja verím, že tie slova na konferenciách sú naozaj aktuálne a je potrebné sa nimi zaoberať, hej. Takže, mnohé veci máš, ani o nich netušíš. Mnohé veci vieš, že máš, že ti patria v Kristovi, ale posilníme sa v tom, ako do nich vstúpiť. Pozri, napríklad, aby som uviedol dobrý príklad, hej, zober si krst Duchom Svätým. Naplnenie Duchom Svätým. To je dar, hej? To je dar, ktorý Boh ľuďom dáva, hej? Keď bol vyliatý Svätý Duch na letnice, tak vtedy Peter povedal, že nielen vám, ktorí ste to prijali a my, ktorí sme začali dnes hovoriť v jazykoch, ale že je to pre každého človeka na zemi, pre každú generáciu, pre každé pokolenie, pre vaše deti, detné deti, pre každého, kto príjme Pána, hej? Je to dar. A V letničnom hnutí na začiatku, keď ľudia prijali nejak intuitívne, ani nevedeli ako presne, a keďže nevedeli ani ako presne to prijali, nechcem teraz ísť do toho, ale prijali to vďaka Pánovi, ale s tým prišli rôzne také neúplne správne dôrazy, hej. Prví letniční učili ľudí čakať na Svätého Ducha. Učili ľudí a prví letniční čakali a čakali a čakali, kým nezostupí Duch Svätý. Prví letniční prosili Pána, niektorí sú svedectva 15 rokov, 20 rokov, kým ich Pán nepokrstil Duchom Svätým. Hej. Problém bol, že prosili, ale neprijali. Za Ducha Svätého neprosíš, Ducha Svätého príjmaš. Hej. Pozri sa, napríklad, keď v Samárii bolo prebudenie a prišiel Ján a Peter, tak je napísané, že položili na nich ruky a modlili sa za nich, aby prijali Svätého Ducha. Tam není napísané, že viedli ich v desaťdňovom pôste, aby hľadali Pána, čakali, kedy ich Svätý Duch naplní. Že čakali na Svätého Ducha. Prečo to vzniklo? Hej? Lebo, vieš, treba správne vyučovať, rozdeľovať Božie slovo. Ľudia hovorili, lebo učeníkom povedal Ježiš, že čakajte v Jeruzaleme, až dokiaľ nezostupí Duch Svätý, kým nebudete vyzbrojení mocou z výsosti, kým sa nenaplní zasľúbenie Otcovo, o ktorom som vám bol povedal, že Ján krstí vodou, ale ja vás budem krstiť Duchom Svätým. Hej? A oni čakali. Prečo čakali? Lebo ešte nebol daný Duch Svätý. Lebo aby sa naplnili význam, prorocký význam sviatkov, potrebovali čakať na sviatok letníc, kým zostupí Svätý Duch. Hej? Vtedy čakali tých 10 dní, hej, kým zostupí Svätý Duch, keď Ježiš vyšiel do neba, aby na 50. deň Svätý Duch zostúpil. Odkedy Svätý Duch zostúpil, Boh na letnice dal dar Svätého Ducha, hej? A ľudia dnes napríklad čakajú a prosia Boha, aby vylial Svätého Ducha. Hej? A modlia sa, vylej Pane Svätého Ducha, daj čerstvú vlnu Svätého Ducha, daj proste novú vlnu, Pane, vylej pomazanie, vylej svojho ducha na celú zem a konaj.
Prídeme na to, že veľa vecí sa modlíme, divne sa modlíme, modlíme sa na základe charizmatických, evangelikálnych a neviem akých prebudeneckých tradícií, ale my sa potrebujeme modliť podľa slova, aby sme efektívne sa modlili. A napríklad, keď sme už pri prebudení, hej, pri vyliati Svätého Ducha, takže čo oni sa modlili, aby prijali Svätého Ducha, hej, a položili na nich ruky a oni čo? Je napísané, prijali Svätého Ducha. Tam nie je napísané, že a Boh na nich vylial Svätého Ducha. Hej. A tiež, keď je napísané, že v Korneliovom dome padol na nich Svätý Duch, ešte keď Peter kázal, ale treba pochopiť, že tiež to vyliatie preto nastalo, že Peter kázal. A skrze jeho službu sa uvoľnilo to pomazanie. Nebolo to tak, že Peter povedal, že Peter sa modlil ďalej v tom dome, kde sa modlil v Koželuhovom a že modlil sa, Páne, vylej svojho ducha na tých, ktorí sú hladní, ktorí sú ľudia pokoja, vylej svojho ducha a Duch Svätý zostúpil na Kornelia. Hej? Nie. Buď ty musíš vierou prijať veci, alebo ty musíš ľuďom vo viere sprostredkovať veci. V tom prípade napríklad Peter sprostredkoval veci, hej. A Duch Svätý na nich padol. A samozrejme, oni museli tiež prijať Svätého Ducha, ktorý padol tam, hej. Ale čo chcem povedať, len chcem ukázať, že o čom hovorím, že v čom to kresťania mnohokrát miňajú, hej. Napríklad aj v letničnom charizmatickom hnutí dnes mnohí ľudia sa modlia a povedia, veď ja som prosil Otca o Svätého Ducha. Ja som sa modlil k Ježišovi za Svätého Ducha a čakám, kým sa začne modliť v jazykoch. A čakám, kým to príde. A ľudia napríklad čakajú, že nejak samovolne to vybuble z ich vnútra, alebo počuli aj také svedectvá, alebo aj také sa deje výnimočne, hej, že samovolne to vybuble z človeka a že nejak Boh nadprirodzene uchopí jeho jazyk, lebo nevedia si predstaviť, že ako to, a samozrejme niekedy sa tak vyleje pomazanie, že človek spontánne začne hovoriť, ale mnohokrát ty musíš ľuďom vysvetliť, ako vo viere do toho vstúpia. Toto sú pojmy. Vo viere do niečoho vstúpiť. Vo viere to prijať. Urobiť krok viery. A veci, ktoré máš v duchu, už máš, ktoré už Boh dal, sa uvoľnia. To je pointa, o ktorej hovorím. Čiže niekedy ľudia môžu donekonečna prosiť za Svätého Ducha. Preto niektorí v letničnom hnutí, nielen na počiatku, ale aj dodnes, hej, v tomto hnutie viery, učenie hnutia slova a viery prinieslo veľký pokrok, hlavne cez službu brata Kenneta Hagna, že on veľmi jasne napríklad do toho krste Duchom Svätým učil. Hej? Že nejde o to prosiť a ešte viac prosiť. Môžu na teba, povedal, klásť ruky tak, že budeš plešatý po 2 rokoch. Môžeš sa modliť, až zachrypneš, kričať na Pána. Môžeš, čo? Sa postiť a neprijať. A ľudia niekedy, a v tom je aj také zaslužníctvo, zákonníctvo, hej, že ľudia sa posvecujú, pôstia sa, myslia si, že čím viac sa posvetia, tým lepšie príjmu Svätého Ducha. Napríklad aj to učili prvý letničný, že čím lepšie sa posvetíš, že kým sa neposvetíš, ale veď Svätý Duch bol daný, aby si sa vedel posvetiť ako tvoj pomocník, rád sa, aby ti pomazanie pomohlo. To keby čakal Boh, kým sa my posvetíme, ja asi dodnes nemám Svätého Ducha. Vážne. Keby to bolo také, že musíš byť ready, hej? Proste, kto je ready? Kedy si ready, hej? Práve on preto prišiel, áno, samozrejme, potrebuješ prijať Krista, zmieriť sa s Bohom, stať sa novým stvorením a naplniť ťa Svätý Duch. Ale to je jeden z prvých krokov, dá sa pokrstiť vo vode a prijať Svätého Ducha, hej? Keď Pavol prišiel do Efezu, to bola jedna z prvých vecí. Pavel, čo toto je za skupinu divnú? Veria v Ježiša a ešte sa nemodlia v jazykoch. Hneď videl, že a vy ste prijali vôbec Svätého Ducha? Čo sa pýtal, či ste prijali Svätého Ducha, hej? Čo chcem povedať? Jedna vec je vedieť, že Boh chce dať a potom modliť sa a ľudia povedia, Boh ma ešte dodnes nepokrstil Duchom Svätým. Alebo Boh mi nedal Svätého Ducha. No a keď tak bude pokračovať, ani ti nikdy nedá. A nemôže ti dať, keď ti už dal. Boh na letnice dal Svätého Ducha pre každého, je dostupný, treba ho prijať. Ako príjmeš? Dobre, môžeš aj prosiť, keď chceš. Napríklad môžeš povedať, lebo niekto povie, že Ježiš povedal, že kto prosí, ten dostane. A keď prosíte o Svätého Ducha, o čo skôr otec dá Svätého Ducha tým, ktorí ho prosia? No dobre, môžeš aj to urobiť, že Pane, prosím ťa, naplň ma svojim Svätým Duchom. Alebo môžeš povedať, Otče, prosím ťa, ponor do Svätého Ducha tohto človeka. Ježiš, ty si ten, ktorý krstíš Duchom Svätým, pokrsti ho v duchu, hej. Môžeš aj tak.
Alebo môžeš len povedať, Otče, ja príjmam Tvojho Svätého Ducha. Príjmam ponorenie do Svätého Ducha v mene Ježiš. A potom je dôležité urobiť, o tom budeme viac hovoriť, krok viery. Hej? A krok viery pri naplnení Duchom Svätým je, že sa začneš modliť v jazykoch. Ale to bude so mňa. No veď, a z koho to má byť so mňa? Ty sa budeš modliť v jazykoch. Ja viem, čo tým ľudia myslia, ale, lebo diabol oklame ľudí, že to si budeš len vymýšľať, to bude taká hatla batla, to je len taká extatická reč. Nie, to je viera. Keď si prijal Svätého Ducha, písmo hovorí, že oni prijali Svätého Ducha a oni začali hovoriť inými jazykmi. Proste ty musíš začať hovoriť. No ale nebudem si to vymýšľať, záleží to, čomu veríš. Ak veríš, Boh pocti tvoju vieru. Ak si prijal Svätého Ducha, veríš Božie slovo, že Boh ti dal Svätého Ducha, tak veríš, keď rozumieš písmam, že aj máš schopnosť hovoriť v jazykoch. Ale pochop, aj keď máš tú schopnosť hovoriť v jazykoch, musíš začať ty. Samozrejme, neobjavia sa slova v tvojej mysli. Dobre, nechcem o tomto vyučať, len chápete, čo chcem povedať princíp. Že sú ľudia, aj dodnes cirkvi, ktorí neustále sa modlia, ale nikdy nepríjmu. Poďte sa, s uzdravením je to podobné. Hej? A ľudia sa potom pýtajú, ja som sa modlil k Bohu, prečo ma Boh neuzdravil? Hej, ja som sa modlil k Bohu a necítim, že by uzdravil moje srdce. Ja som sa modlil k Bohu, aby bol so mnou a necítim Pánovu prítomnosť. Ja som sa modlil za krst Duchom Svätým a Boh ma ešte nenaplnil Duchom Svätým. Hej, lebo sa ešte modlím v jazyku. Ja čakám na Pána, až ma naplní Duchom Svätým. Nie, Boh čaká na teba, až ty príjmeš Svätého Ducha a vo viere začneš hovoriť jazykmi. Amen. A to je obrovský rozdiel. A to je rozdiel, pri mnohých ľuďoch to bolo, že ti hovorím, sú svedectvá, že 15-20 rokov sa ľudia modlili, čakali, žiadonili, žobronili, prosili Pána. A potom mali otázku. A potom to diabol zneužil, že a prečo to nemám dodnes? Popros Boha, otázka je, dá ti Otec Svätého Ducha, keď prosíš? Dá. Dal ti, tak máš schopnosť hovoriť v jazykoch. Ale mňa nenapadajú žiadne slova. Ja flave, to nemáš mať flave. To máš hovoriť zo srdca, z ducha, vo viere. Čiže bez rozmyslenia začneš hovoriť slova. Keď nemáš vieru na slova, začneš slabiky. Ke, mro, chebra, mem, prongo, sin, krebe, hedila, rabracha, mahaja. Ja neviem, čo idem povedať. Ja sa modlím vo viere. A hovorím z ducha, hovorím v duchu. Dobre, uvádzam príklad. Povedz, tajomstvo viery je prijať. Viera príjma. Náboženstvo žobroní, žiada, prosí a znova prosí, ale nikdy nepríjme. Hej. Zober si, keď sme už pri prebudení. Hej. Dobre, pripomeňte mi, že chcem ešte o prebudení povedať na záver. Hej. Ale idem na to postupne. A na viacerých veciach to chcem ukázať. Napríklad spomenul som to uzdravenie. Hej. Na tom sa to celkom dobre ukazuje, bo tam ide dosť fyzickú vec. Pozri, niektorí ľudia neveria, že Boh nezuzdravuje. Hej. Povedia, že s dobou apoštolov to skončilo, ale takých ľudí čoraz menej, lebo je už množstvo svedectiev o uzdraveniach. Už to je neúnosné, že by dnes toto aj evangelikáli učili. A už evangelikáli učia, že Boh už aj dnes uzdravuje, keď je to jeho vôľa. Hej. Že môže. Hej. Čiže veľký úspech je, že niektorí ľudia učia, že áno, Boh môže uzdraviť. Hej. Boh môže uzdraviť. A to je dosť kruté posolstvo, lebo to dáva Boha dosť do zlého svetla, lebo podľa mňa, ale otázka je, či chce. Vieš, lebo ľudia hovoria, Pane, ja viem, že ty môžeš uzdraviť. Hej, ale nie sú si istí, či práve ich chce Boh uzdraviť. Hej. A teraz nevedia, či je Božia vôľa každého uzdraviť. A podľa mňa to by bolo kruté. Predstav si len seba. Si trošku dobrý človek, nie? Predstav si, že by si mal moc uzdraviť. Hej? Hej? Svoje deti z ťažkej nevyliečiteľnej choroby. A nielen svoje deti, aj druhých ľudí. Ešte si lepší, než si si myslel. A predstav si, že máš tú schopnosť uzdraviť každého, hej? A teraz by si za takého hral niektorých uzdravím, niektorých neuzdravím. Nie? Keby si vedel, že každého uzdravíš, tak neriešiš, či chceš, či nechceš, nie? A niektorí robia, rozmýšľajú, že či Boh chce, alebo nechce. Chápeš?
Toto sú zaujímavé veci. Že Boh môže, ale či chce. Že dobrý Boh. Že či chce. Naopak veria, že Boh, koho Pán Boh milo toho križom navštevuje, alebo že skôr veria, že kliatby dá na nich a že trest chce na nich dať a neviem čo všetko. Ale to je zas o tom, že nerozumejú, čo bolo dané a žiadajú to, čo bolo dané. Hej? Aký trest? Trest, kliatby, peklo, trest za hriechy niesol Ježiš. Hej? A z toho vychádzajú tie modlitby za prebudenie. Páne, vidíš, stále má to s tým prebudením. Že páne, daj prebudenie, vylej prebudenie, daj prebudenie a potom niekto príde a začne vyučovať. Prebudenie nepríde len tak ľahko. Najprv treba vyznať v Európe hriechy, že čo robili so Židmi. Treba vyznávať hriechy. Treba ísť na tie miesta, kde boli krížové výpravy, poliať to olejom, viesť duchovný boj, zaväzovať tam, vyznávať hriechy. Koľkokrát treba? Koľko cirkví, koľko kresťanov a koľkokrát musí vyznať tie hriechy, aby to Boh odpustil? V Amerike nebude prebudenie, lebo v Amerike Indiánov vyvraždili a tam je obrovská kliatba, ktorá zdržuje. A treba to vyznávať a musí sa ľud Boží pokoriť. A keď sa ľud pokorí, tak rozhnevaný Boh sa zmiluje. A mnohí takto chápu prímluvnú modlitbu, že Boh, rozhnevaný Boh, nejak zdržuje prebudenie a my milujúci, prímluvci, chceme prehovoriť rozhnevaného Boha, aby vylial prebudenie, že aby nám odpustil, čo sme urobili s Indiánmi, čo sme urobili so Židmi. No ale potom, keď toto raz začneš, koľký ľudia, koľkým ľuďom ublížili? Aké genocidy boli v histórii? Ide skúmať históriu. Chodia, robia duchovné mapovanie. Rôzne teórie vznikli. Chodia, kresťania robia duchovné mapovanie. Namiesto toho, aby kazali evanjelium. A priniesť ľuďom vyslobodne skrze kazanie evanjelia. Hej? Lebo verím, že je Duch Svätý vo mne. Verím, že je moc Božia na mne. Prijal som Svätého Ducha. Verím v moc evanjelia. Prijal som toto vierou. Kážem. Uplatňujem autoritu. Hej, rozumieš? Prinášam prebudenie. Ale oni proste, v myslách mnohých ľudí je, že musia prehovoriť Boha, aby dal prebudenie. Mnohí ľudia čakajú na Boha, kým zošle prebudenie a dovtedy sa modlia. A modlia a modlia, kým Boh nedá prebudenie. A ja poviem za chvíľu, ja som za modlitbu, za prímlu modlitbu, pretože sa týždeň čo týždeň modlíme. Ale treba sa modliť s porozumením a správne. Hej? Veď to je úplne nenovozmluvné poňatie, keď ľudia sú presvedčení, že Boh sa hnevá. Hej? Mnohí ľudia sú presvedčení, že Boh, že to bol Boží súd na Ameriku, že 11. záži, čo to je, september, že bol vyliatý Boží súd na Ameriku, lebo Amerika je taká, taká. Je tam taká neprávosť, je to Boží trest. A to mnohí pastori v Amerike povedia, hej. A ľudia riešia, čo je Boží súd, čo nie je Boží súd, hej. A teraz treba zohnať najlepšie milión prímluvcov. Pán mi ukázal, že milión prímluvcov zohnať. A keď zoženieš milión prímluvcov, ja sa z toho smiem, ale to je realita, vtedy to sa pohne. Vtedy pohnú Bohom, Božím srdcom. Lebo Boh uvidí, že to myslíme vážne. Inými slovami, vtedy si to zaslúžime. A toto je, nikto to tak nepovie, ale je to podvedomé v ľuďoch. Hej? A to je zákonníctvo, to je náboženstvo a toto bráni prebudeniu. Hej? Páne, vylej svojho ducha. Namiesto toho, aby ľudia prijali ducha a išli kázať slovo, ktoré vyslobodí ľudí. Keď kážeš slovo, keď kážeš evanjelium, to sa dotkne ľudí, potom idú ďalší preženú duchovný boj do extrému, hej? A povedia, že ideme do Turecka, urobíme výpravu a ideme zväzovať Artemis, kráľovnu nebies, ideme potom ideme vyznávať tie hriechy Židov a neviem, proste, že Židov prenasledovali, ideme zväzovať kráľovnu nebies a vedú sa duchovné boje a dokonca idú na takúto duchovnú výpravu, hej, mapujú to tam, potom vedú duchovný boj, zväzujú, zavezujú a ja sa z toho nevyspiam, ja poviem, ja verím v duchovný boj, ale nie takýmto spôsobom, hej, lebo keď Pavol prišiel do Efezu, sromažil skupinu učeníkov a začali zväzovať Dianu Efesku.
začal kázať evanjelium, počúvaj, a keď ľudia prijali evanjelium, boli vyslobodení kázaním slova, mocou Božou, obrátili sa k Pánovi, začali uctievať Ježiša, povyhadzovali modly, prestali uctievať Dianu Efesku a tak bola zlomená moc Diany Efeskej skrze kázanie evanjelia. Ľudia si myslia, že najprv je potrebné nad Slovenskom poviazať katolických démonov, nad San Franciskom homosexuálnych démonov a potom príde prebudenie. A čo bolo skôr v San Francisku? Homosexuálni démoni alebo homosexuáli? Prepáčte, no tak. No nie, to nebolo tak, že démoni sa rozhodli, že tu si do tohto mesta urobíme si tu kampus a prišli a to pritiahlo homosexuál do toho mesta. Nie. Kde sa rozmnožia nejaké hriechy, tam sa naviažu démoni a kniežatstva, rozumieš? A takisto spätne, keď sa káže evanjelium, rozumieš, ale ľudia to obrátili a teraz ja verím v duchovný boj, ja teraz nehovorím o duchovnom boji, ja len hovorím, že ako sa to dá prehnať všetko do extrému, hej? A teraz, a vylej svojho ducha, Pane, a čakajú na prebudenie, a vylej svojho ducha, ešte raz. Človek sa zbavuje zodpovednosti. Čo hovorí Pán? Vychoďte, vykažte evanjelium, vyuzdravujte nemocných, vyvyháňajte démonov. Keď začneš, keď príjmeš Svätého Ducha, nie stále prosíš a čakáš, ale keď ho príjmeš a začneš používať svoju autoritu. Takže nie Boh čaká na nás, nie my čakáme na Boha, že Páne, daj prebudenie, Páne, vylej prebudenie, Páne, prosíme ťa, daj prebudenie. Dúfam, že sa tak nemodlíš. Alebo keď sa modlíš za prebudenie, dúfam, že sa modlíš s porozumením. Lebo keď sa modlíš, Pane, daj prebudenie, dá tak, a to sa môžeš modliť, že prebudí teba tak, že otvorí tvoje oči, pochopíš, kto si v Kristovi, prebudíš sa z toho oparu, v ktorom žiješ a uvidíš veci, kto si a začneš na základe toho konať. A tak príde prebudenie. To áno, rozumieš. Alebo ja sa modlím, nech graduje prebudenie, hej? Lebo vidím, prebudenie prišlo na Letnice, prebudenie je tu. A buď sa do neho ponoríš a ideš v tom prebudení, alebo sa z neho dostaneš. Ale prebudenie príde tak, že začneš poslúchať Boha, že začneš Bohu veriť, že príjmeš svoju zodpovednosť, príjmeš svoju autoritu. Proste to nie je tak, či Boh dá prebudenie. To je o tom, či my pôjdeme, prepáč, a urobíme prebudenie. Ty musíš ľudí prebudiť kázaním evanjelia, prímluvnou modlitbou, hej? Ale nie, že Bože, urob to, že to je prímluvná modlitba, Bože, urob to. Dve veci, dve modlitby, na ktoré ti Boh nikdy neodpovie, hej? Keď ho prosíš, aby urobil to, čo povedal, že máš urobiť ty, a prosíš ho, aby ti dal to, čo ti už dal. A veľa modlitie odišlo. Takže, povedz, budem kázať evanjelium. Evanjelium je mocou Božou na spasenie, hej? A tak príde prebudenie. Keď sa stanú zázraky, keď sú ľudia uzdravení, chýr sa o tom rozšíri, tak príde prebudenie. Vidíš, keď človek do toho vstupí, preberie autoritu, ktorú má, preberie zodpovednosť, uverí, že to už dostal, ty si chrám Boží, ty si ten rebrík do neba, ty si tá oboživelná bytosť, ktorá spája nebo so zemou, cez teba príde prebudenie. Ty si syn Boží, dcera Božia. Ty prinášaš evanjelium. A ako kážeš evanjelium, moc Božia sa dotýka ľudí. Takto prichádza prebudenie. Samozrejme, ako je sa správne modliť za prebudenie? Páne, páne, daj žatvu, páne, daj veľkú žatvu. To je dobrá modlitba? Kde máš v Biblii, že sa máš modliť za žatvu? Nikde. A ľudia sa modlia. Čo sa máš modliť? Páne, vyšli pracovníkov na žatvu. Vypuď pracovníkov na žatvu. A to sa máš právo modliť vtedy, keď povieš, páne, tu som ja. A nie, páne, tu som ja, pošli mňa. Pán by ti, to zase, on ťa už poslal. Povieš, páne, tu som ja, činím pokanie, vychádzam na žatvu. A prosím ťa, vypuď ďalších pracovníkov na žatvu. Nemôžeš sa modliť, že Pán nech iných vyslobodí zo smilstva, ty sám pokračovať v smilstve, hej. Takisto nemôžeš sa modliť, že Páne, vypuď pracovníkov na žatvu a ty nejdeš sám na žatvu, hej. Čiže ísť na žatvu, modliť sa za pracovníkov na žatvu a trénovať pracovníkov na žatvu. Amen. To je Božia vôľa. A keď toto cirkev sa modlí, alebo modlíš sa, Páne, daj jarný jesenný dážď, daj dážď Svätého Ducha,
Nech poleje sa semeno, nech sa skypri pôda ľudských srdc, vylej hlada smet po živom Bohu. To sú všetko dobré modlitby. Hej? Lebo písmo hovorí, že jeden sial, jeden polieval, čiže seješ, keď kážeš evanjelium, polievaš, keď sa modlíš za žatvu. Hovoríš, polievame to, Pane, teraz, to semeno a my ti ďakujeme, že rastie. A tou modlitbou viery to polievaš. Hej? Modlíš sa za pracovníkov, za žatvu. Čo sa ešte modlíme? Modlíme sa za ľudí pokoja. Modlíme sa, aby nám Pán, Pavol sa modlil, aby Pán doširoka otvoril dvere na kazanie evanjelia. Hovorí, modlite sa za mňa, aby Pán otvoril dvere pre slovo. Hej? Proste, aby Pán otvoril dvere, príležitosti sa modlíš k ukázaniu. Za seba, za kazateľov, za druhých bratov. Modlíš sa, aby sme stretli ľudí, ktorí sú hladní po Bohu. Hej? Proste, takisto, keď si ľuďom kázal evanjelium, keď už bolo zasiaté semeno, vtedy to má zmysel, vtedy môžeš povedať, Satan, v mene Pána Ježiša Krista, prepust týchto ľudí, nech sa otvoria, nech sú otvorené oči tohto človeka, lepšie podané, otváram oči, lebo Pavol hovorí, že Pán ho poslal otvárať oči slepých. Skrze kázanie evanjelia, samozrejme. A tiež použiješ autoritu, povieš, tým, ktorým sme kázali evanjelium, Satan, prepust týchto ľudí, daj preč od nich svoje ruky, semeno slova bolo zasiaté, semeno slova v týchto ľuďoch rastie a my ti ďakujeme, Pane, že to semeno rastie, ochraňujeme týchto ľudí našou vierou, modlíme sa, nech sa znovu zrodia. Rozumieš, hej? Čiže je zrozumiteľné, čo chcem tým povedať, že my musíme prebrať zodpovednosť, my musíme jednať a vychádzame z toho, že už prebudenie bolo dané na letnice. Boh nevyleje prebudenie. Boh nevylieva vlny prebudení. Ale v histórii to vidíme. Veď sám si hovoril o reformácii, o rôznych prebudeniach, hovoríme o rôznych vlnách, hej. Bolo za metodizmu vlna prebudenia, potom prišla vlna, letničná vlna, potom prišla uzdravujúca vlna, uzdravujúce prebudenie, potom prišlo charizmatické hnutie, potom prišlo hnutie viery a teraz príde hnutie, ja neviem, také a také. Počúvaj ma dobre. To je pohľad cez určité okuliare. Boh to vôbec tak nevidí. Boh neposiela vlny. Prišla na letnice, prišlo prebudenie, v Kristovi a v apoštoloch sa zjavilo slovo Božie. A čím viac sa cirkev priblíži v tej generácii a čo z toho zjavenia príjme a začne žiť, to vytvorí tú vlnu. Ale to nie, že Boh dal tú vlnu. Ale to Luther prijal zjavenie o spravedlnení viery, kázal ďalším ľuďom, ľudia z toho boli úplne fú, hej, prijímali to, lebo sa kázalo slovo vo veľkom, knih tlač do toho prišla, semena sa veľa vytlačilo, hej. Potom ďalšia vlna, uzdravujúce prebudenie, no to nie, že Boh vylial, modli sa primúcovia, Boh vylial špeciálne uzdravujúce prebudenie. Našli sa ľudia, ktorí uvideli pravdu v slove a začali podľa neho konať. Ako T.L. Osborne, ako Branham, ako Oral Roberts, hej? Samozrejme, ja nepopieram, aj Kenneth Hagin hovorí, že prišlo na neho bremeno a že začal sa počas vojnových rokov modliť za uzdravujúce prebudenie, za dary Svätého Ducha. Ja hovorím, ja verím v primluvnú modlitbu, keď sa modlíš podľa slova, keď to, čo nám Boh zaslúbil, prosíš. To je rozdiel medzi prímluvou. Ja hovorím dnes o modlitbe viery, že niečo Boh dal a ty to príjmaš, lebo prímluvná modlitba, tam vstupuje vôľa druhých ľudí. Ale môžeš sa za nich prihovárať, môžeš sa modliť. Takže aj tí prímluvci, áno, modlili sa, že Pane, ako Pavol sa modlí. Pavol sa dobre modlí. Daj ducha zjavenia mudrosti v poznávaní teba, aby sme pochopili, kto sme v Kristovi, aké máme dedičstvo. A keď sa takto modlíme, ja vám poviem túto modlitbu, keď sa nik za vás nemodlí, ja sa minimálne raz do týždňa za vás túto modlitbu modlím. Za všetkých ľudí, ktorým ja slúžim slovom, v našich skupinách, v našej cirkvi, ja sa to modlím za seba, za váš život. A tak sa modlite za seba aj za životy bratov a sestier. Nech je duch zjavenia, nech je porozumenie duchovné, nech to ľudia vedia uchopiť. A keď to uchopia, do toho vstúpia. A druhý povedia, wow, to je vlna. Rozumieš? Vidia to vo vlnách. Ale Boh nechcel vlny. Ideál by bolo, keby to od letníc až doteraz bolo také, a ešte to rastlo a rastlo. Ale žiaľ, prišla doba temná, prišiel stredovek, lebo nebolo poznanie písma, nebolo a tak ďalej. Nechcem o tom hovoriť. Rozumiete, čo chcem povedať? Čiže ako dnes
Nie, že o Pane, vylej prebudenie, slížime probuzení, očakávame probuzení. Nie, my potrebujeme pochopiť, že Boh už dal prebudenie. Boh už nedá prebudenie. Boh nič neurobí, Boh nemá čo urobiť, aby dal prebudenie. Boh čaká, že my niečo urobíme. On dal svojho syna, aby zomrel za hriechy všetkých ľudí. Preto tie modlitby, ešte raz, to je až pomaly rúhanie, keď ľudia sa modlia, ešte raz sa k tomu vrátim s tou myšlienkou, že rozhnevaný Boh, svätý, spravodlivý, ide súdiť Ameriku, ide súdiť Európu, lebo je tam veľa homosexuálov, lebo Židov ublížili, lebo toto je tam, lebo modlárstvo je tam a Boh ide vyliať svoj hnev a prímlúcovia, ktorým ide o ľudí, ktorí asi milujú viac tých ľudí ako Pán rozhnevaný, tak oni sa postavia do medzery a modlia sa. Ja ti poviem, kto stal skutočne v medzere, je Kristus, je Mesiáš, on je večný prímlúca, on je ten orodovník, on je ten prostredník, ktorý sa postavil do medzery, on zobral hriechy národov na seba a Boh v Kristovi zmieril ľudí so sebou. Nie nás, desiatich, 100, 200, zmieril národy, zmieril všetkých ľudí. Písmo hovorí, že my sme zvestovateľmi zmierenia, že my zvestujeme, že Boh sa so všetkými ľuďmi v Kristovi zmieril a podáva mi zmierujúcu ruku z neba a my kažeme evanjelium, aby ľudia si pacli s Pánom a aby bol vytvorený kontakt. A preto sa modlíme, Pani, vyšli pracovníkom, vyšli pracovníkom, k Pani sa nemodlíme, k Pánovi sa modlíme. Páne, vyšli pracovníkom na žatvu. Hej, polievame to slovo, ktoré sme zasiali, vyslobodzujeme ľudí skrze prímluvnú modlitbu, ale hlavne ideme a kažeme slovo pravdy. Musí byť zasiaté semeno. Môžeš polievať modlitbami, koľko chceš, keď nebolo zasiaté semeno. Páne, zošli prebudenie, Páne, vylej svojho ducha. On už vylial svojho ducha. Musíš prijať ducha, musíš vstúpiť do prebudenia a začneš žiť v prebudení. Amen. Ak sa neprebudil, prebúď sa dnes. Toto je kazanie preto, aby sa prebudil. Aby si nebol v tom opáre charizmatickom, Páne, zošli svojho ducha. Keď si sa ešte nenapil, tak sa napí. A keď sa napiješ zo Svätého Ducha, Ježiš povedal žene Samaritánke 4:14, že tá voda sa v ňom premení na prameň. Povedz vo mne prameň. A už nikdy nebudeš smedný. A kto by jedol z toho chleba, už nikdy nebude lačný, nebude lačný. Kto sa napije z tej vody, už nikdy nebude žízniť. A potom vidíš tie konferencie tých kresťanov. Páne, sme tak hladní po tebe. Páne, sme hladní, sme hladní po tvojej láske, po tvojej prítomnosti, sme hladní, proste sme smední, sme bez teba, sme ako na púšti, sme na púšti. Potrebuje sa znovu zrodiť. Potrebuje prísť k Ježišovi. Lebo Ježiš hovorí, kto príde ku mne, už nebude hladný. Či? Zle? Hovorím. A teraz, no hej, ale teraz akože čo? Akože nikdy necítime depresiu, smutok, zúfalstvo, nikdy nie sme bez pokoja. Dobre. A presne o to ide. Tvoja duša sa môže dostať do tých stavov, respektíve tlačená do tých stavov, aby si sa starostil, aby sa znepokojoval, aby si bol smutný, aby si necítil Pánovu prítomnosť. Ja nepopieram to, že niekedy cítiš, že Pán je od teba kilometre vzdialený. Ale to je tvoj pocit, to je tvoja duša. Ako tvoja duša je to fakt. Je rozdiel medzi pravdou a faktom. Fakty sa menia, pravda sa nemení. Ne, napríklad. Pravdou je, že si uzdravený, že Ježišove rany ťa uzdravili. Fakt ukazuje CTčko, fakt ukazuje rentgen, fakt ukazujú tvoje pocity, to sú fakty. My nepopierame, že človek je chorý, je to fakt, ale fakty sa menia vďaka Bohu. Preto človek, ktorý mal rakovinu, už nemá rakovinu. Preto človek a tak ďalej, ktorý bol slepý, už dnes nie je slepý. Lebo fakty sú fakty, ale fakty podliehajú pravde. A pravda je večná, nemenná. A pravda je ustanovená v nebi a pravda je ustanovená v tebe, v tvojom duchu. A čo tým chcem povedať? Vznikol v tebe prameň. Toto je veľké zjavenie. Prameň. Proste ty to máš. Je to hotové. Vznikol v tebe prameň. Prameň Božej prítomnosti. Prameň Božieho pokoja. Svoj pokoj vám zanechám, ktorý tento svet nevie dať. Svoj pokoj vám dávam.
A mnohí žijú v ustarostenosti, v znepokojení, v stresoch, v nervozite, čo Božie slovo prestalo byť pravdou. Máme prameň lásky, ľudia povedia, ja tomuto človeku neviem odpustiť, ja nedokážem odpustiť. Páne, daj mi lásku. Páne, daj mi lásku k tomu človeku. Hovorí, môžeš sa modliť, koľko chceš za lásku. Páne, daj mi zažiť tvoju lásku. Páne, aby som tak rád spoznal tvoju lásku. Títo všetci hovoria, ako zažívajú tvoju lásku, ako cítia tvoju prítomnosť. Nič necítim. Páne, zober tých diablov z mojho chrbta. Také sa ľudia modlia. Veď možno nie tak presne, ale rozumieš, čo hovorím. Páne, urob ty niečo. Páne, ty zasiahni. Páne, a teraz, samozrejme, sú veci, za ktoré sa modlíme. Hej? Napríklad, páne, vyšli pracovníkov na žatvu. Páne, prosíme ťa, otvor dvere do Prešova. Daj, nech sa kľúčoví ľudia obratia v Prešove. Hej? Proste to sú veci, ktoré ešte neboli dané a ktoré na základe Božích zasľúbení prosíme. Ale sú určité veci, ktoré nám už v Kristovi boli dané. Sú hotové a nie len, že nám boli dané, lebo Kristus za nich zaplatil cenu, ale boli dané do nás. Odpustenie hriechov. Uzdravenie, vyslobodenie z moci hriechu, pokoj, radosť, spravodlivosť, to sú veci, ktoré sú v nás. Ale ľudia ich necítia, lebo žijú pocitmi, nie vierou, hej, tak povedia, páne, daj mi lásku, ja chcem cítiť tvoju lásku, ja chcem cítiť tvoju prítomnosť. A tými slovami sa len oddelujú od Božej lásky ešte viac, od Božej prítomnosti a čím viac prosia, páne, naplň ma Duchom Svätým, páne, daj mi zažiť tvoju prítomnosť, páne, tak tým sú to vzdialenejší, lebo oni sú jedno s Kristom, ale svojimi slovami súhlasia so svojimi pocitmi. Ako to povedať? Ježiš povedal, že to, čo chceme mať, máme veriť a to máme hovoriť. Ale mnohí ľudia hovoria to, čo majú. Namiesto toho, aby hovorili to, čo chcú mať. Alebo to, čo majú v duchu už hotové. Oni hovoria to, čo práve zažívajú, to, čo ich bolí, to, čo ich trápi. A čím viac to hovoria, tým viac to betonujú. Tým viac zabetonujú tú chorobu, tým viac zabetonujú ten blbý životný pocit, tým viac zabetonujú to, že sú vzdialení od prebudenia. Rozumiete, čo hovorím? A teraz, áno, to sú pocity, ktoré sú v tebe, ja ich nepopieram. Nepopierame bolesť, nepopierame fakt, že človek má nejakú diagnozu, nepopierame fakt, že človek sa blbo cíti, nepopierame fakt, že nezažíva Božiu prítomnosť. Ale len hovorím dnes to, že riešenie není, páne, vylej svojho ducha, páne, a prečo si ma neuzdravil? Páne, uzdrav ma. A o 2 týždne, páne, uzdrav ma. A o mesiac, páne, uzdrav ma, páne. A potom to nepovieš, lebo už si počul nejaké podobné vyučovania a rozmýšľaš v sebe, v podvedomí to ja, prečo nie, páne? Čo, kde je chyba? A potom sa najdu nejakí učitelia, ktorí ti vysvetlia, že to není tak, ako ťa učia v hnutí viery. To není Božia vôľa, aby každého Boh uzdravil. Veď keby sa modlil, Boh by chcel, by ťa predsa uzdravil. Veď možno sú tam nejaké generačné kliatby, veď možno toto, možno tamto. 100 dôvodov, prečo ťa Boh nechce uzdraviť. Tiel zbor napísal knihu 100 faktov, prečo ťa Boh chce uzdraviť a niektorí by mohli napísať, že 100 dôvodov, prečo ťa Boh nechce uzdraviť. Ale tak nie je. On nie, že by ťa nechcel uzdraviť, on ťa nepotrebuje uzdraviť. On ťa zrejme už aj neuzdraví. Lebo jeho krvavé rany ťa už uzdravili a ty potrebuješ jeho uzdravenie prijať, ďakovať mu za to, vyznávať, chytiť diabla pod krk, keď to neprestáva, alebo prijať pre seba, alebo byť Holy Mary Delivery, byť tým, ktorý prináša uzdravenie druhým ľuďom. Buď príjmaš pre seba, alebo prinášaš ho pre iných ľudí. Amen. Ale nie, že prosíš pre seba, prosíš pre iných ľudí. Peter s Janom išli do chrámu, videli žobráka, hovorili, nebeský Otče, prosíme ťa, uzdrav tohto muža. Ak je to tvoja vôľa. Toto je dobrá alibistická modlitba, samozrejme. Samozrejme, asi nebude to Božia vôľa tým pádom, keď sa takto blbo pomodlíš, rúhajúca Bohu. Kde spoznáš, čo je Božia vôľa? V Božom slove. Preto potrebuješ zdravé vyučovanie, že Boh už Ježišovi Kristovi zabezpečil uzdravenie, povedz, jeho krvavé rany ma už uzdravili. Jeho krvavé rany už uzdravili každého človeka. Jeho krv zmierila každého človeka s Otcom. A prečo ľudia sú chorí? Prečo ľudia sú ešte v riechu? Lebo nebolo to, kto by im kázal evanjelium a pravdu Božieho slova. A keď im niekto kázal, otázka je, či to prijali.
A potom, keď to prijali, otázka je, či pevne na tom stáli, chytili diabla pod krk, chválili pána a tak ďalej. To sú veci, o ktorých budeme ešte dnes hovoriť. Takže, dobre, otvoril som veľa vecí, myslel som, že budem postupne hovoriť o tých rôznych, ale nevadí, nevadí, ide to nejak. Ľudia sa modlia. Čo sa ešte modlia? Také zvláštne modlby. Páne, vysloboď ma z fajčenia. Páne, vysloboď ma z pornografie. Páne, vysloboď ma. Modlí sa už 6. rok, kresťan. Chodí na každú výzvu. Na konferencii. Stále za to isté sa modliť. Hej. Páne, prosím ťa. Dobre, no pros pána do vytrhnutia. A to je to, čo hovorím. Problém je, že kresťania mnohokrát prosia Boha, žiadajú ho o to, čo Boh im už dávno dal. Potrebujú to prijať. Prijať a presadiť skrze autoritu, skrze ďakovanie, skrze použitie autority mena Ježiš a skrze zostatie vo viere. Ale není toto pasívne zostatie vo viere. Hej, k tomu ešte prídeme. Takže aké na to riešenie? Pane, vysloboď ma z toho hriechu. Pane, vysloboď ma. Aká je odpoveď? Že pán nás už vyslobodil vo svojom synovi. Koho syn vyslobodí, ten je skutočne slobodný. Božie slovo hovorí, že kto zomrel hriechu, zomrel raz navždy a že hriech už nepanuje nad ním. Pastor, ale ja... A teraz začnú hovoriť o svojich pádoch do hriechu. A to je to, že krajina, ktorú vidíš, tu zaberieš. Ktorú nevidíš, do nej nevstúpiš. A preto sa Pavol modlí, otvor ich oči, aby videli. Aby sme čo videli? Že tá moc, ktorá skresila Krista z mŕtvych, žije v nás. Čiže Peter nehovoril, páne, prosím ťa, ak je to tvoja vôľa, uzdrav tohto človeka. Peter povedal, pozri na mňa. Prvá chyba, ktorú robil, hej. Arogantne jednal. Povedal, nepovedal, čo by povedali dnešní kresťania? Žobrak. Nepozeraj na nás. My sme ubohejší ako ty. Keby si vedel o našich tajných riechoch. Pozri na pána. Pozri na pána. Na nás nepozeraj. My sme nikto, my sme nič. My sme takí pokorní. To není pokora. To je ubohosť toto. Hej. Pokora súhlasí s Bohom. Pokora pokorne príjme dar, ako povedal pastor Citrom na konferencii. Že je taký pokorný, že prijal ten dom nakoniec. A aj ty, keď si pokorný, príjmeš. Boh, pyšní ľudia majú problém prijať dary. Pyšní ľudia si chcú oni zarobiť. Ne? Pokorní ľudia vedia, že aj tak figu borovú by dostali pred pánom so svojou vlastnou spravodlivosťou. Nie? Takže príjmu Svätého Ducha, príjmu autoritu v mene Ježiš a čo hovorí? Pozri na mňa. Pozri, teraz pozri na mňa. Pozri tu. Získali ho pozornosť, hej? A hovorí, zlato a striebro nemám. Hej? So sebou. Hej? Dobre, sú obdobia, kedy sa minie všetko na účte, ale to neznamená, že nežiješ v prosperite, k tomu ešte tiež prídeme. Teraz práve, hej, hovorí, zlato a striebro nemám, ale je tu niečo, čo mám. Povedz, čo mám? Nehovorí, nemám to, ale poprosíme teraz otca. Hovorí, je tu niečo, čo mám. A čo mám, to ti dám. Zdarma som prijal, zdarma ti dávam. V mene Pána Ježiša Krista... Buď uzdravený. Počúvaj, buď uzdravený. Nič sa síce neudialo, tak hovorí, tak asi to nebola Božia vôľa. Lebo nič sa neudialo hneď, ako to povedal. Hej. Hovorí, no, už asi len, tak asi sa ešte modlí, budeme sa modliť ešte aj na modlitebni teraz za teba. Proste musíš vytrvať a musíš byť ako ten Bartimeus.
Mne lezú niekedy aj ľudia snutia viery, lebo nekážu čisté hnutie viery. Nekážu čisté slovo, proste hovoria ti, že ty máš byť taký ako Bartimeus a že máš dovtedy prosiť, žiadať, až dokiaľ Pána neprehovoríš. Ako tá, a dajú vzor potom tej, čo toľko prosila, hoci Pán je povedal nie, ale aj keď ti Pán povie nie, musíš prosiť. Toto mi snutia viery kazatelia povedia. A počuli ste také kázne už, nie? Počuli? Možno aj kázali. A teraz, aké? Ja už nie som štenia, ja som syn. Ja nepýtam od drobiny, ona chápem, že pýtala od drobiny. Ja som syn, nie starozmluvný služobník, ako boli Izraeliti. Ja som syn. Ja nielen, že mám uzdravenie, ja mám právo priniesť ľuďom uzdravenie. A ľudia majú žobrackú mentalitu, hej, lebo to je taká falošná náboženská pokora. A prosia a čím menej dostávajú, tým sú takí ešte pokornejší. A teraz hovorí, čo mám, to ti dám. Proste ich to nešoklo, nepovedali, dobre, vieš čo, budeme sa modliť, lebo nič sa nestalo. Dúfam, že poznáte ten príbeh. Lebo potom ho chytil, hej, pozdvihol ho a keď ho pozdvihol, vtedy začala prúdiť sila do jeho nohy a vtedy bol uzdravený. On ho musel chytiť a pozdvihnúť, je to tam napísané? Proste, čo hovorím, uplatnil autoritu. Hovorím tomu, že chytil diabla pod krk. Uplatnil vieru, uplatnil to, čo mal. Nepovedal, dobre, budeme sa modliť naďalej za teba. Teraz v chráme, urobíme modlitebnú reťaz a budeme sa modliť a zavoláme aj bratom do Ríma. Nech sa modlia svätému otcovi Pavlovi. Nie, neviem komu. Ale zavoláme iným bratom. A budeme sa modliť a všetci sa zjednotíme. A naozaj, a budeme sa aj postiť za teba, potom daj vedieť, hej. A tak ďalej. Proste, ja netvrdím, že vec je ľahká, hej. Ja len potrebujem niečo zbúrať vo svojej hlave. Ale on hovorí, že v mene Ježiša Krista Nazareckého vstaň. Pomohol mu, vierou do toho vstúpil. Pavol, keď videl vieru v Listre toho muža, hovorí mu, videl jeho vieru, ale vidíš, mal vieru, ale viera nekonala, pokiaľ mi pal, hraj na tie nohy. Postav sa v mene Ježiša Krista. Lebo videl, že má vieru. Ale vidíš, môžeš mať vieru, aj tak musíš ten vypínač zapnúť, aby svetlo išlo. Teda zapínač. Vypínač to volá diabol, my to voláme zapínač. Čo je zapínač viery? Viera v srdci a viera v ústach. No, aby som ten princíp presne ukázal, o čom stále hovorím, hej, tak poďme do Rímanom 10. kapitoly. A tam Pavol vysvetľuje, že to nie je tak, ako si niektorí myslia, že Krista zniesť z neba. Alebo vy z hrobu ho vyťahnuť. Proste to není o tom, že teraz my potrebujeme Krista tu dostať fyzicky, lebo inakšie to je celé zlé. A mnohí ľudia tak sa modlia, že aby Krista zniesli z neba, aby prebudenie zniesli z neba, aby Pána dostali z neba. Chcú to dostať z neba. Ale skrze znovuzrodenie sa nebo dostalo do teba a ty nebo uvoľňuješ svojimi ústami. A potom hovorí, to není o tom Krista zniesť z neba svojimi modlitbami, doprošovaním a neviem čím všetkým. To není o tom Krista vyniesť zasa, hej. To je, v čom to spočíva, hovorí? V čom spočíva spasenie, uzdravenie, vyslobodenie, prosperita? V čom? Slovo viery, povedz. To je to slovo viery, ktoré kážeme. To ja nie som. Niekomu zvoní mobil, dobre bolo, keby to vypol. Pred shromaždením, a keď sa nepodarilo pred shromaždením, dobre bolo, že by teraz vypol. A keď sedíte vedľa toho človeka, tvárte sa, že nevidíte, že to je on.
nech slobodne vypne. Tvári sa, že nič, že raz snaď prestanú volať a neprídu na to, že som to ja, aj tak všetci vieme, že si to ty. Teda nevieme, dobre. Kde sme? Rímanom 10. Ale je to slovo viery, ktoré kážeme. To slovo je v tvojich ústach a v tvojom srdci. Amen. Ako funguje viera? Že to príjmaš tak, že v srdci uveríš a ústami to vyznáš. Amen. Príjmeš to v modlitbe viery. Príjmaš to vtedy, keď sa modlíš, nie vtedy, keď sa to stane. Potom už nemusíš veriť. Ty veríš Bohu, že to príjmaš vtedy, keď sa modlíš. Vtedy to príjmaš. Amen. Dobre. A teraz si to poďme rozmeniť na drobné. Hej. Tak sme boli spasení. Nie? Že sme uverili, že Kristus niesol naše hriechy, že preliazal na svoju krv, že on zobral na seba naše hriechy a my, keď sme uverili, sme oblekli jeho spravodlivosť. Amen. Uzdravenie. Vraciam sa k tomu, čo som začal a som nedokončil. Teraz to všetko podokončujeme. Uzdravenie. Mnohí ľudia veria, že Boh môže uzdraviť. A sú takí, že my veríme v uzdravovanie. My veríme, že Boh môže uzdraviť. Potom sú takí lepší, ktorí už veria, že Boh aj chce uzdraviť. A to je dôležité, že chce aj mňa uzdraviť. Hej? To je potrebné, aby si bol uzdravený. Nestačí veriť, že Boh môže uzdraviť. Ale páne, keby si aj mňa uzdravil. Páne, uzdrav ma. A potom myslím sa, páne, a potom máš v sebe otázku, prečo mňa si neuzdravil? A vidíš, že niektorými vecami musíš pohrdnúť. Napríklad, či musíš pohrdnúť, že si sa modlil a niekto nebol uzdravený. Prečo? No to je iná téma. Keď to mám jednoducho povedať, preto, lebo sa učíme chodiť vo viere. Aj toto ťa niekam posunie dnes a posilní tvoju vieru. Ďalšia vec je, čo chcem povedať, že povedz, Boh ma môže uzdraviť, on uzdravuje dnes. Boh ma chce uzdraviť, je to jeho vôľa, aby som bol uzdravený. Božia vôľa, aby každý človek bol uzdravený zo všetkého. Kto pozná písmo, to sa nedá poprieť. Ale ja vám poviem ďalší stupeň, ktorý je novozmluvný, ktorý je reálny, že Boh ťa už uzdravil. Jeho krvavé rany ťa už uzdravili. To není hypotetické, to není, že to je napísané v knihe písmenkami, ale kde je to ďaleko odo mňa. Je to blízko teba. V tvojom srdci, v tvojich ústach. Je to to slovo viery, ktoré kážeme. A teraz počúvaj. Nie len, že je to hotová vec v Kristovi, v nebi, v ponebeských oblastiach. Že my sme zomreli spolu s Kristom a už nemusíme hrešiť. Že v Kristovi je ten pokoj, tá radosť, a to je pravda, tá láska. A v Kristovi je to hotovo. Je hotové odpustenie. Je hotové to, že sme uzdravení. Je hotová naša prosperita. Je to v Kristovi. Ale no veď, ale je to v Kristovi. Ale počúvaj, to nie je len niekde v Kristovi. Ale to je v Kristovi. Skrze ducha, keď si sa znovu zrodil, tvoj duch sa znovu zrodil a stal sa prameňom. Duch Svätý prebývajúci v tvojom duchu stal sa prameňom. A ty to nemáš niekde v nebi, ty to máš v sebe. To uzdravenie už je v tebe. A keď to zaktivuješ vierou v srdci a slovami svojich úst, vtedy sa to stane realitou. Čiže počúvaj, a v tom je veľký rozdiel, teraz skús dať pozor, je veľký rozdiel, či ty máš takú mentalitu, že musíš prehovoriť Boha, alebo ho nejak vyprosovať a nejak to dostať od Boha, nejakým spôsobom na ňo zapôsobiť. Vieš, ľudia podvedome to robia. Chcú zapôsobiť. Páne, veď, nepovedia to, ale majú ten postoj, čo poznáme z písma. Dávam desiatky. Ja sa modlím, ja som každú nedeľu v zbore. Ja proste... Raz Hegina sa pýtali. Jedni, že ako to je? Že moji rodičia stále chodia do zboru, dávajú desiatky, sú na každej modlitbe, sú na každej evangelizácii, proste a nevedia prijať uzdravenie, nevedia toto, ešte nikdy ich Boh neuzdravil, tak to nazvali. A potom sú svokrovci, väčšinou nechodia do zboru, sem tam, keď je revival, obnovia sa, prídu, proste chodia do zboru a potom zasa pohadajú, zhrešia, dlhodobejšie sú. Proste, no nie sú takí úplne poriadni kresenia. Ale tí vždy, keď boli chorí, vždy prijali uzdravenie. A Hegin hovorí, a určite aj hneď vedia
prijať odpustenie od Boha. Že hej, keď chcú, hneď sa vedia obnoviť. A títo nevedia prijať odpustenie, aj ťažko sebe odpúšťajú. Proste rozumieš, hovoríme, buď si človek milosti, buď nie si. Buď si človek viery, buď nie si. Inými slovami, vidíš, to není o tom, že aký je kto kresťan. A ľudia majú dojem, že veď aj desiatky dávam, aj sa modlím, aj stále som v zbore, aj budujem svoju vieru, aj vyznávam slovo. Počúvaj, keď to preženieš snutím viery, aj viera, čo má byť opak zákonníctva, sa stane zákonníctvom. Aj z viery ľudia urobia náboženský skutok, že veď som toľko rozjímal slovo, budoval som vieru, vyznával som slovo a nič. A rozumieš? A to už je v tom zaslúžnictvo. Viera je presne opak tohto. Viera prijíma to, čo je z milosti a čo už bolo darované z milosti. Ľudia si myslia, ktorý si pamätáte ešte z 90. rokov, to ešte k piesňam prídeme, je jedna taká pieseň. To nie je až tak zlé, ale keď sa tým zamyslíš, aj horšie piesne si nezaspívame. Že nič nie je nemožné, keď veríme, nič nie je nemožné, keď veríme, viera v Božie slovo, živé Božie slovo, pohne Božou rukou, keď veríme. Čo je na tom zlé? To je super, nie? No, je to super, ale žiaľ, mnohí kresťania to tak chápu, že keď veríme, že páčiš u Boha. A keď nezabera, zorganizuješ modlitebnú reťaz a dáš pôst. Keď nepomôže trojdňový pôst, dáš desaťdňový pôst. A páčia od Boha, hej? Obrazne preháňam. Chápeš? Ale opak je pravdou. Nie našimi skutkami, nie tým, aký sme poctiví kresťania. Áno, ja verím v dávanie desiatkov. Ja verím, že normálny kresťan mal by na každých prímluvných modlitbách, na každej evangelizácii, mal by žiť naplno pre Pána, milovať Pána, uctievať ho horlivo. Ale keď si to človek spojí, že kvôli tomu to by som to mal dostať, a prečo to nedostanem? Už len tá otázka prezradza, že nechápe, že z milosti mu to už bolo darované a že to potrebuje prijať. Čiže vraciam sa späť. Je to o tom prijať, nie Boha prehovoriť. Teraz som sa trošku týmto zamotal, kde som sa dostal. Dobre, proste viera prijíma to, čo už z milosti bolo dané. Nie viera to vypôsobí. Nie, že tvoja viera vypôsobí uzdravenie. Uzdravenie už bolo dané a ty to vierou príjmeš a do toho vstúpiš. A to je veľký rozdiel. A tu je pointa, to som chcel, že mnohí ľudia žijú a tej mentality sa je potrebné zbaviť, že ja musím Boha presvedčiť, uprosiť, nejak na ňo zapôsobiť, zaslúžiť si, idem sa ešte viac posvetiť, idem ešte viac, idem... To není o tom, že my získavame od Boha a či nám to Boh dá alebo nedá. Není to o tom, či nám Boh dá uzdravenie alebo nedá. Není to o tom, či nám Boh dá prebudenie alebo nedá. Není to o tom, či ti Boh odpustí hriechy alebo neodpustí. Je to o tom, či to príjmeš. A teraz počúvaj, je to tak ľahšie. Ľudia hovoria, že to je slovičkarenie. Nemáš o tom zjavenie, keď si myslíš, že to je slovičkarenie. To není slovičkarenie. To ťa úplne odštopluje, keď toto pochopíš, lebo ľudia si myslia, že potrebujú nejak zapôsobiť na Boha, nejak to dostať od Boha. Ty si to dostal od Boha v Kristovi a ty si to prijal pri znovu zrodení. A potom príde tá otázka, čo s tým? Treba to prijať a potom čo s tým, keď sa to hneď neprejavilo? O tom budeme hovoriť. Ale je to úplne niečo iné, keď ty niečo presadzuješ a dávaš, čo už vieš, že máš. Ako Peter. Ja ti dám, čo mám. Ja ti dám. A teraz pozri sa. Niekedy ani na tvojom živote ešte v plnosti nevidno plnosť vykúpenia. Ešte ty môžeš byť poviazaný niektorými hriechmi a môžeš kazať slobodu v Kristovi od hriechu. Vážne. Ty môžeš kazať uzdravenie a ešte, pozri sa, Wigglesworth kazal slovo viery a mnohým ľuďom skrze vieru priniesol uzdravenie. Aj skrze duchovné dary, aj skrze vieru. A sám niekoľko rokov postupne, on prijal vo viere uzdravenie z tých močových ciest, či z obličiek, či čo, ale od bolesti niekedy musel ísť za plachtu, za pódium, proste do... No, ako? Do zákulisia. Toto odborné slovo som hľadal. Do zákulisia. Musel sa ísť vyvalať od bolesti, a nejaké chvály prišli, alebo čo. Bolestivo povedal, močil tieto kamene postupne, ale Pán ho uzdravil. Ale čo chcem povedať, teraz, čo chcem povedať tým, že kým ho Pán uzdravil,
kým ho pán uzdravil. Pán ho uzdravil. Ešte toto sú zaujímavé otázky, ale nechcem ísť do detaľov, aby som to úplne zamotal. Že Boh sa stretne s nami v tej viere, ktorú máme. Hej? Niekto uverí, že zlož na mňa ruky a budem uzdravený, dotnem sa ale môjho rucha, budem uzdravená. Niekto hovorí, povedz len slovo a nemusíš ísť. Rozumieš, Boh sa stretne s tebou v tom, v čom veríš. Hej? Čiže dobre, Wigglesworth v tomto bode veril a tak toho Boh uzdravil. Neznamená, že ho nemohol skôr uzdraviť a tak ďalej. Ale teraz, aj tu si treba dať pozor, aby si teraz nepadol do odsúdenia. Hej? Nikdy nepadne do odsúdenia. Ja nie som v odsúdení, že som niektorým ľuďom nevedel priniesť uzdravenie. Hej? Niektorí ľudia zomreli, niektorí ľudia sa neuzdravili, ale vždy viem, že Božia vôľa bola ich uzdraviť a Božia vôľa je vždy každého uzdraviť, zo všetkého. A nielen, že je to Božia vôľa, ale Boh to už urobil. A to uzdravenie je v nás, keď sme znovu zrodení, pre nás a je v nás aj pre iných a bodka. A to, že ešte niekto má niečo viditeľné, cítiteľné, alebo niekto, kto je pod jeho autoritou, to neznamená, že ten človek ešte nestojí vo viere a nezíska veci vo viere. Lebo to neznamená, že veci sa stanú hneď, keď im uveríš, hej? Ale to možno na budúce, lebo vidím, že som veľkú tému otvoril, ale dneska chcem povedať základnú vec, že veci už boli dané v Kristovi. A teraz idem pouzatvárať tie jednotlivé príbehy. Napríklad, hovorili sme o ľuďoch, ktorí necítia Pánovu prítomnosť, hej? Čo je potrebné urobiť? Skrze ďakovanie vstúpiť do viery a povedať, Otče, ja ti ďakujem, že ty si so mnou. Keď necítiš, že Pán je s tebou, necítiš pomazanie, povieš, Pane, ja ti ďakujem, že si ma pomazal, aby som bol služobníkom novej zmluvy, nie litery, ale ducha. Máš ísť na ulicu kazať evanjelium, môžeš sa cítiť ako v pekle, môžeš sa cítiť pod psa, môžeš všetko sa duchovné do teba oprieť, len aby si nešiel kazať, aby keď máš kazať zbor, aby sa necítil v pohode. Ale ty sa nepodávaš tomu a ty hovoríš, Bože, daj to dole so mňa, Bože, ne. Si Boží syn, žiješ na vlade syna Božieho, povieš, v mene Pána Ježiša Krista vytlačam ten smutok, tú depresiu, tú starostenosť, ja kráľujem v živote, ja vládnem v živote, Pane, ja ti ďakujem, že vo mne je tvoj pokoj, ja ti ďakujem, že vôbec necítiš Božú prítomnosť, cítiš skôr prítomnosť démonov, pekla, smutku, všetkého zlého. A ty povieš, Pane, ja ti ďakujem, že si so mnou. Ó, Pane, ja ti ďakujem, že môžem vnímať tvoju prítomnosť. Ako ju vnímaš? Duchom, vierou. Telo tomu nerozumie tvoje, ani tvoja duša, že čo teraz blázniš a vôbec nie ľudia, keby videli, čo cítiš, by nechápali. Tak ako nechápu, že ty povieš, že si uzdravený a cez tie hlubé okuliare na nich pozeráš, povieš, že si uzdravený a ešte niečo na tebe vidieť, ale to neznamená, že neveríš, že si uzdravený alebo neveríš za svojich blížnych, že si uzdravený. To vidí Boh, to vidíš ty. A ty vieš, čomu veríš a čomu neveríš. A to, že sa to ešte neprejavilo, neznamená, že nie sú uzdravení. A to je problém ľudí. Ježiš, keď preklial figovník, nebol v tú hodinu. Keď sa vracali späť, hovorí, aha, figovník, majster. Keď strom zotnú, ešte má listy zelené niekoľko dní, kým vyschnú. Keď otnieš tú chorobu, ešte môže niekoľko dní, niekoľko týždňov. Niekedy veci môžu sa preťahnuť na mesiace. A teraz nechcem hovoriť, lebo to je ťažká téma. Niekedy proste človek polaví vo viere, niekedy toto, tamto, niekedy... To je jedno. Ale dneska sa povzbudzujeme, aby sme sa nanovo povzbudili vo viere, hej? Proste, ale to by ťa malo povzbudiť, ak sa mi to darí dať, a za to sa modlím, aby sa to podarilo, aby sa otvorili naše oči, aby sme to videli, že my, není problém v Bohu. My nemusíme Boha presvedčiť, hej? A to je veľká vec. Keď vieš, že Boh je za teba, že On ťa netresta tvoje dieťa, netresta teba skrze financie, není to Boží trest, lebo ty vieš, že Boh ti dal prosperitu, že Boh ti dal uzdravenie. Rozumieš, poznanie Božieho slova ťa vyslobodí a povzbudí to tvoju vieru. Ináč sa modlíš, keď vieš, že ty stojíš proti diablovi hnusnému a nie proti Bohu schizofrennému, ktorý raz hovorí, že ťa milujem, raz hovorí, ťa trestám a nenavidím, raz si požehnaný, raz si pod kliatbou, lebo si sa pohádal s manželkou, lebo si pozrel pornografiu, alebo nebodaj sa dotkol cudzej ženy, už si pod kliatbou. A nedal si desiatok, ten mesiac a už si pod kliatbou a som požehnaný, som prekliatý, Boh sa na mňa hnevá, Boh ma miluje, ľudia sú zmetení, lebo nepoznajú slovo. Ja, keď necítim Božiu prítomnosť, začnem Pána chváliť za Božiu prítomnosť. Poviem, Oče, ja ti ďakujem, že ma miluješ.
Pane, daj mi nejaký prejav Tvojej lásky, nech viem, že si so mnou, nech cítim Tvoju prítomnosť. Sme spievali 10 rokov. Nech cítime Tvoju prítomnosť, vrúcne ťa, zostaň medzi nami, Pane, alebo príď do nášho stredu, Pane, tak to sme spievali. Necítim, Pán je tu, cítim, je tu, není tu, podľa toho, či cítiš, necítiš. My vierou vieme, Pán, nikdy ťa neopustím, nikdy ťa nezanechám. Cítim, necítim, je mi to jedno. A chceš cítiť? Tak začni hovoriť, ďakujem ti, Pane, za tvoju prítomnosť, ďakujem ti za tvoju lásku, ďakujem ti, že ma miluješ, ďakujem ti, že môžem odpustiť, chcem odpustiť, viem odpustiť, odpúšťam vierou. Haleluja. A keď budeš toto hovoriť, budú tam pocity odpustenia. Budeš cítiť, že Boh ťa miluje, keď ho budeš chváliť za jeho lásku. Chceš byť víťazný človek, povedz, som víťaz v Kristovi. Joj, ale vieš, ja de. No tak budeš de. Život a smrť sú v moci jazyka. Mm-hmm. Čiže, a vôbec nechaj minulosť minulosťou. Nestotožuj sa so svojimi pádmi, so svojimi zlyhaniami, ale vieš, ako môžem povedať, že som slobodný. Lebo Biblia to hovorí. Keď začneš hovoriť, za to som sa modlil, zomrel, za to som sa modlil, nebol uzdravený, budeš pozerať na toto, pozeraj na Pána. Inakšie sa začneš topiť. A čím viac budeš pozerať na Pána, tým viac bude uzdravení. Tým viac bude vyslobodení. Sú pády do hriechu, sú vážne pády do hriechu, ale to neznamená, že si smilník, to neznamená, že si hnusák, to neznamená, ty si nové stvorenie v Kristovi. A uver tomu, kto si v Kristovi, keď tomu uveríš a to začneš vyznávať, tak sa aj takým človekom staneš. Ale ak uveríš tomu na základe pádov, kto si ty, keď zosmilníš, nie si smilník. Keď zosmilníš, nie si, si nové stvorenie v Kristovi. A daj sa do laty a stotožni sa s novým stvorením a striaz do seba tie hriechy. Božia prítomnosť, Boží pokoj, ja ti ďakujem, Pane, že tvoj pokoj je na mne. Ďakujem ti, že skrze vieru môžem chodiť v pokoji. Hriechy. Ľudia, vieš, niekedy, pamätáš si niekedy, možno už nie si taký, ale pamätáš si, že niekedy si Boha prosil odpustenie hriechov a bola v tebe možnosť, odpusti mi Boh, neodpusti mi. A niektorí možno aj dodnes takto máte v sebe otázku. Či ti Boh odpustí, neodpustí? Však ti odpustil. Poprvé nemôže ti neodpustiť, lebo bol by klamár. To je zaujímavé, že písmo tam hovorí, že Boh je verný a spravodlivý, aby nám odpustil naše... A teraz, to je, že tam nie je napísané, že je verný a milostivý. To by sa tam nejak núkalo, nie? Keby sme my písali Bibliu. Ale keďže ju Svätý Duch písal, tak, že on je verný a spravodlivý. A bolo, keby ty si zanechal hriech, učinil z neho pokanie a navrátil sa k Bohu z celého srdca a on by ti hriech neodpustil. Je neverný a je nespravodlivý. Ale Boh je verný a on není klamár a on je spravodlivý, že nie, že ti spravodlivo naloží, lebo spravodlivo naložil Ježišovi. To sú vážne veci. A treba ich zobrať vážne. Netreba byť antikristovský človek, rúhať sa Kristovi. Treba zobrať vážne jeho obeť. Treba byť pokorný. Treba vedieť prijať odpustenie. Náboženský človek ťažko prijíma odpustenie. On si to chce zaslúžiť. Nebičuje sa ako stredoveký mníchovia s bičom. Bičuje sa výčitkami svedomia. Bičuje sa svojimi blbými rečami, náboženským myslením. Ale bičuje sa. Ešte 3 dní a po 3 dňoch, no, keď sa vytrápi, potom už to bude v poriadku. Prečo chceš 3 dní stratiť? Lebo si pyšný. Nie si natoľko pokorný, že by sa pokoril a hneď prijal odpustenie. Buď pokorný ako pastor citrom a hneď príjmi odpustenie. Hneď príjmi dom. Haleluja. Čiže, ďalšia vec. Ani nie, že ako by ti odpustil, neodpustil, že určite ti odpustí. Ale dovolím, aby som povedal, že Boh je zmierený s tebou. Boh nepočíta ti hriechy, Boh je zmierený s tebou. Ja neviem, jak ti mám povedať, to Biblia hovorí, nie, že nám nepočíta hriechy. Či? Sa mi zdá, že to Biblia hovorí. Nie je učenie hypermilosti, Biblia. Potom napríklad... už len to je bomba. A nikoho to nevie k tomu, že chce hrešiť. Lebo keď si znovu zrodený, už nechceš hrešiť. Nenávidíš hriech. A keď aj srešíš, sa ti to bridí a nechceš to viac robiť. Lebo si znovu zrodený, lebo si nové stvorenie. Takže nemaj v sebe, nenechaj sa diablom, vieš, že Páne, prosím ťa, odpusť mi hriechy. A odpustí ti Pán, neodpustí ti Pán. A necítia, ľudia necítia, že im je odpustené. A nejak to musia si s Bohom dávať do poriadku. Pozri sa, ja napríklad ani začínam vyznávaním hriechov, ja keď padnem do hriechu,
nechcem hrešiť, nenávidím hriech, ale som, priznám sa vám, že aj mne sa stane. Raz za, už nepamätám kedy, hej, proste človek, aj kresťan, ktorý miluje Pána, môže padnúť do vážneho hriechu. Môže mať veľký pád, ale počúvaj, čím viac zostávaš v tom hnoji, tým viac sa to v tebe zabedni, hej. Proste Boh ťa čaká s otvorenou náručou, príbeh o marnotratnom synovi, nejdem to zdržiavať, hej, proste Boh ti v Kristovi odpustil a ty sa netráp v riechoch, vyskoč s riechou, krv Ježiša ťa už očistila, amen. Ty synové stvorenie, keď padnem do hriechu, neprestávam byť synom. Pozri sa, keď padnem do hriechu, hej, predstav si, že padnem do hriechu. Teraz si si predstavil, že za nejakého škaredo pozriem, hej, predstav si, že padnem do väčšieho hriechu, hej. A teraz si predstav takého hriechu, čo si nevieš predstaviť, že by som padol, že padnem, hej. Ale nie veľmi silný si to predstavujem. A teraz, čo som tým chcel povedať? Prídem pred Pána, tak ja neprestávam byť synom. Ja neprestávam byť spasený. Ľudia zhrešia, pohádajú sa, čo robia a boja sa, či budú vytrhnutí. Ja nevrajím, že môžeš zostávať v hriechu, lebo keď zostávaš v hriechu, tvrdne tvoje srdce a ty nevieš, kedy príde ten moment, nie že ťa už Pán nevie prijať a ti neodpustí, ale kedy tak stvrdne tvoje srdce, že ty už ani nebudeš mať chudísť k Pánovi, ani bude také tvrdé srdce, že už ani nebudeš vedieť v tej milosti chodiť. Chápeš? Ja neverím tej hereze, ktorej veria aj mnohí ľudia, ktorí prijali hypermilosť, že raz spasený, navždy spasený. V podstate je to skoro tak. A veľmi ťažko je z toho výjsť, hej? Boli sme zapečatení Svätým Duchom, proste, aj to chcem hovoriť, aj keď zhrešíš, aj keď vážnejšie zhrešíš, ešte viac zhrešíš, neprestávaš byť Božím synom. Chápeš? Lebo buď si v Kristovi, buď si v Adamovi. Sú len dve veci. Chápeš? Čiže ja verím, že sa dá stratiť spasenie, preto hovoríme, preto sa povzbudzujeme do posvetenia, lebo keď človek si nechá v sebe zakoreniť hriechy, a keď zostáva v tých veciach, nemilte sa, nebudete dedičmi Božieho kráľovstva, hovorí Pavol. Ale nie preto, že ste do toho padli a teraz keď zotrvám 3 dní, 3 týždne, toto nerieš. Lebo keď miluješ Pána, toto neriešiš. Chceš sa toho hneď zbaviť odpadu. Ale aj keby si ostal dlhšie, pozri sa, problém je s tým, že tak sa človek zatvrdí, že odíde od Krista. Stratí spoločenstvo s Pánom, odíde od cirkvi, nepovie, hovorí Ježišovi nie, prihlási sa na výzvu, že u satanistov, že už nechcem byť spasený, dávam svoj život diablovi, nie. Otočí sa Kristovi chrbtom, otočí sa cirkvi chrbtom a môže stratiť spasenie a ide do pekla. Hej? Ale toto nechceš, nie? Ale mnohí kresťania padnú do hriechu, zlyhajú a teraz, či ich Pán príjme, nepríjme, či im odpustí. Chápeš, o čom hovorím? Že modlia sa, prosia Bože, Bože, odpusti mi tretíkrát, piatýkrát, šiestýkrát. Prečo? Lebo cítia. Ešte to necítia, že im bolo odpustené. Ale my nežijeme pocitmi, my žijeme vierou v Božie slovo. A preto vyznanie hriechu je také privilegium. Počúvaj, ja budem dlhšie dnes kázať, odpuste mi. Privilegium, odpustenie hriechov je privilegium. A teraz si niektorí pomysleli, no kedy si kázal kratšie naposledy. Vyznanie hriechov je privilegium. Počúvaj ma dobre, privilegium. Aj na to náboženstvo vyznávania hriechov zabudni. Úplne vážne. Ľudia, niektorí sa preto trápia, že toto uverili, že len hriechy, ktoré vyznajú, sú im odpustené. Alebo minimálne tie hriechy, ktoré vedia, sú si vedomí, hej. Proste pozrieť, to není o tom, že keď vyznáš hriechy, Boh ti odpustí. Ale pastor, tam je napísané, ak vyznávame svoje hriechy, on je verný spravodlivý, nám odpustil. Ale to je napísané kvôli tomu, aby ty si vedel uchopiť to odpustenie. Ty môžeš vyznávať svoje hriechy, lebo Boh ti už odpustil v Kristovi. Nie preto, aby ti odpustil. Chápeš? On ako ťa už neuzdraví, ani ti neodpustí. On ti odpustil všetky hriechy aj budúce. On ťa už uzdravil. Ako Boh môže odpustiť budúce hriechy? Len chvál Pána, že môže. Lebo pred 2000 rokmi boli všetky hriechy budúce. Takže, o čom hovoríme? Že povolujeme hrešiť? Vôbec nie. Ale kážeme dobré evanjelium, lebo aj Pavla, aj ľudí okolo Pavla to napadlo, taká blbá otázka, keď Pavol kázal svoje evanjelium plné milosti a viery. Takže, pozri sa,
Z jedného verša, 1. Jana 1.9, sme urobili také náboženstvo, že v akom liste to Pavel spomína? Keby to bola taká vážna vec, že toto ťa drží pri spasení. V ktorom liste čítaš o vyznávaní hriechu? Len v Janovi. Ešte v Jakubovi v istom slova zmysle. Hej? Ale a teraz čo, už nejdeme vyznávať hriechy? Ja nevravím, že nie. Ja chválim Boha niekedy v svedomie v takom blbom stave, že si taký šťastný, že môžeš prísť Boha, vyznať konkrétne hriechy, prijať z nich očistenie, ale len preto, aby si sa odprúžil. Proste vyznanie hriechov je kvôli tebe, nie kvôli Bohu. Boh ti neodpustí vtedy, keď vyznáš. Vtedy ty to subjektívne uchopíš. A môžeš povedať, že áno, vtedy mi je odpustené. Chápete, čo hovorím? Proste to není tak, že zabudneš nejaký hriech vyznať, alebo povedzme si otvorene, hej. Kto z vás vyznáva všetky hriechy? Ani sa nepýtam, kedy si naposledy vyznával. Ale ja ti poviem nejaké ťaži, keď už sami proste, fú, už si myslím, že tak už vyznávam. Ale chápeš, čo chcem hovoriť? Ja využijem to privilegium Božieho Syna. Ja ste šťastný, že aj pastor hreší takedy však. Chápete, že ja nezľahčujem hriech? Hriech je vážna vec. Jeho Syna to stalo život. Ale my si musíme vážiť jeho obeť tým, že to akceptujeme, že za hriech bolo zaplatené. Preto hovorím, Boh sa nehnevá ani na ľudí vo svete. Chce sa s nimi zmieriť, lebo aj tým ľuďom sú odpustené hriechy. Ešte to nech ti poviem, že nielen tebe, aj tomu neveriacemu gaunerovi vedľa teba. Nie, že susedovi povedz. Nie, myslím, tomu v bytovke nie. To. Čo chcem povedať, že každému Boh už odpustil. Len o tom nevie, ešte nepočul, nemohol to prijať. Alebo počul a neprijal to. Ale chápeš, není problém v Bohu, že ho musíš doprosovať. Chápeš, čo hovorím? Že mnohí doprosujú Boha namiesto toho, aby prijali. Môžeš prosiť Boha odpustenie, až zmodráš, ale musíš ho prijať a budeš šťastný. Príjmeš Boží pokoj a budeš šťastný. Uveríš v slovo a budeš šťastný. Môžeš prosiť a neprijať. Ale keď to príjmeš vierou, už si šťastný. Príjmeš vierou, že si uzdravený, ešte sa uzdravenie neprejaví. Ešte sa 2 roky si vďačný Pánovi za uzdravenie, že sa neprejavilo a ty si stále šťastný. Si šťastný stále a keď sa prejaví, to budeš dvojnásobne šťastný. Ale my ľudia viery sme už šťastní dnes. Nie keď sa to prejaví. My sme šťastní, preto lebo sme tú vieru prijali a je to tam. A ja viem, že svet je krutý a zažívame ťažké veci. No tak ale tak sa ponor do krutosti a nie. Ponor sa do Svätého Ducha, ponor sa do Božej vôle, do pravdy. Pravda ťa vyslobodí. Amen. A čím viac sa v tom utvrdíme, tým budeme efektívnejší v tých veciach. Dneska som nepoužil dar systematického vyučovania, vidím. Ale to nevadí. Dá sa vystihnúť tá pointa, čo hovorím? Dá, len už skončí. O prosperite vám ešte poviem. Kto chce? Poviem o prosperite, či ideme domov. Prosperita! Prosia. Ľudia prosia. Boh nemá v nebi peniaze, Boh ti nepošle peniaze z neba. Boh proste... Ľudia hovoria také svedstva niekedy, že nemali v peňaženke, potom mali, nemali navšie, potom mali. Neviem. Proste, aj keby sa to stalo, aj keby som tomu veril, to není Boží štandard. To není chodenie vierou, hej, proste. Ľudia, a to hovorím, že ty musíš prijať tým, že to vierou príjmeš, a potom spolupracuješ s Bohom. Buď svojim vyznaním, buď ďakovaním, buď tým, že prevezmeš autoritu, buď tým, že prevezmeš zodpovednosť a urobíš kroky viery. Čo ty myslím? Není napísané, že máme prosiť Pána, že On nám dá peniaze. Hej, na účet. Čo nám zaslúbil? Dal nám silu, schopnosť získavať bohatstvo. Amen. Teraz poviem vám veľké zjavenie. Ale... To mám aj pre iné zbory, kde pastorujem toto zjavenie. Ale aj vám poviem, že Boh požehná prácu našich rúk. Boh napríklad nevie požehnať sociálnu dávku. Ja ľuďom poradím, aj keby práca, ktorú príjmu, bola menej ako sociálna dávka, nech príjmu prácu, v práci ťa môžu povýšiť.
V práci ti môžu zdvihnúť plat. V práci získaš kontakty, povyšia ťa inde, proste vidia, že si zodpovedný pracovník. Je na tebe požehnanie, proste pozdvihnutia. Koho pozdvihnú? Toho, na ktorého je spoleh, ktorý robí z celej duše ako pánovi, ktorý neohovára kolegov, ktorý je milý, ktorý je poslušný, ktorý je proste kresťanský pracovník. No koho pozdvihnú? A nielen za to, že si milý kresťanský pracovník, ale preto, že je na tebe požehnanie, amen, že je na tebe prosperita. Amen. Boh, akú ti dá prosperitu? Ty už máš všetku prosperitu, tým chcem povedať. Boh už prikázal požehnaniu na teba. A ty, keď sa vidíš, že si požehnaný, tak aj keď požehnaný musí ísť si hľadať prácu, lebo aj to sa môže stať niekedy, ale ide ako požehnaný. Vie, že dostane prácu, vie, že dostane potom lepšiu prácu, nepríde taký, že jaj, modlí sa za požehnanie, že si to taký unavený z toho postu, z tej modlitby, igelitka v jednej ruke, ponožka jednej farby, druhá ponožka druhej farby, príde taký utiahaný, dobrý deň, viem, že asi nemáte prácu, ale on sa vám prišiel spýtať, on pečiatku potrebuje, no dobre, dobre. Tak, ale ty prídeš ako víťaz, ty prídeš ako prosperujúci, ty prídeš ako požehnaný. Amen. Proste Boh ti dá nápad na podnikanie. Boh otvorí pred tebou dvere, ale Boh požehná prácu tvojich rúk. Kto nechce pracovať, nech ani nie je. Proste to chcem povedať, že nefalšujú peniaze v nebi, neposielajú na zem. Hej. Áno, niekedy Boh urobí zázrak tak, že sa pohne a pohne, dotne sa človeka a dá ti človek peniaze. A potom chodia ľudia, hovoria, ach, veril som, pán ma požehnal, toto, myslím, že to nie je požehnanie, to je zázrak, to je zmilovanie sa, nad tebou sa zmilovali, dali ti. Prosperita sa prejaví ináč, takže Boh požehná ťa dobrým nápadom, pán požehná tvoju prácu a ty začneš dávať. To je prosperita, to je požehnanie. To, že sa na tebou niekto zmiluje, dobre, zmiloval sa. Ďaká pánovi. Nerob z toho veľkú slávu, veľký zázrak, veľké proste, chápeš, čo hovorím. Takže Boh požehná prácu našich rúk, jo? Dal nám schopnosť. Čo vám chcem povedať? Ľudia rozmýšľajú o sebe, ja, na mne není prosperita. Ja by som chcel, aby na mne bol duch prosperity, aby, vieš, ty musíš začať najprv vidieť sa, že prosperuješ, ty musíš vo viere vidieť, že tie peniažky už prichádzajú na tvoj účet, ty musíš vidieť, že Boh ťa pozdvihne v práci, že Boh ti dá dobré nápady, kým to nevidíš, do toho nevstúpiš. A potom musíš to hovoriť, musíš veci poviazať, napomenúť, hej, ako sme hovorili, ale, no. Dnešná cirkev chce krátke kázanie, tak má krátke kázanie. Tu by sa dalo veľa povedať. Veď povieš na budúce. Žiaľ, to tak nefunguje, alebo ja ešte do toho neviem vstúpiť, neviem. Je jasné toho ducha chytiť proste a zoberte. Zober to a keď si zobral, to máš. Či to cítiš, necítiš, vidíš, nevidíš. Amen. A aj ako som povedal s tými peniazmi, vidíš, čo chcem tým povedať, že ty nemôžeš prosiť stále, Pane, požehnaj moje podnikanie, požehnaj. Povedz, Pane, ja ti ďakujem, že si ma požehnal, že si ma zbavil kliatby chudoby. Ja ti ďakujem, že som prosperujúci človek. Čo sa chytia moje ruky, to bude prosperovať. To si už požehnal, už si prikázal požehnaniu. Pane, požehnaj ma, lebo vidíš. A ľudia rozprávajú kliatby nad sebou, rozprávajú, sťažujú sa. Čím viac sa sťažujú, tým viac sú dole, dávajú sa dole, namiesto toho, aby ich modlitba pozdvihla. Tvoja modlitba, tvoje ústa ťa buď pozdvihnú hore, alebo ťa dajú dole. Múdry človek sa dá hore svojou modlitbou, svojimi vyznaniami. Amen. To je jedna vec. Začneš Bohu ďakovať. Viera ďakuje Bohu za to, čo už prijala. Viera vyznáva slovo Božie, hoci vidí nejakú inú realitu. Viera berie autoritu. Hej? Čiže napríklad, nech sa pýta, dobre, prijali sme uzdravenie a ešte stále veci sa nedejú. Prijal som uzdravenie. Tak, použij autoritu. Písmo hovorí, približte sa Bohu, ale aj vzoprite sa diablovi. Hej? Niekedy je čas prijať uzdravenie a ešte ťa potom stále boli noha o 2 týždne, o 3. Hej, ešte. Tak, začneš k nej hovoriť, začneš jej prikazovať. Noha ťa počuje. Keď figovník počuje, keď hora počuje, keď moruša počuje, noha počuje. Horúčka keď počuje, horúčka počuje, len ak veríš Biblii.
Lebo Ježiš pokaral horúčku. Horúčka počula. Hm? Počuje horúčka? Ja neviem, že nedá dieťaťu syropček, hej. Veď, a to sú iné témy, dlhé témy. Ja len hovorím, že niekedy proste musíš napomínať tú situáciu, aby sa dalo do súladu s Božím slovom. Niekedy musíš tej nohe povedať, ako sa má správať. Niekedy musíš tým okolnostiam povedať, ako sa majú správať. Proste buď veríme, že máme autoritu, alebo nemáme. Ale niekedy ľudia chcú, že páne, vysloboď ma od tých démonov, vysloboď ma od tej depresie, vysloboď ma. Povedz, no to nie ty, ale keď kto má taký problém, povedz, smutok vyjdi z môjho života. Mám povedať, pastor, duch smutku alebo že smutok? Mám démona v sebe, na sebe, alebo visí na mne, na mojej duši, na mojom tele? Koho to zaujíma? Koho to zaujíma? Proste povedz smutok, alebo povedz, odmietam smutok. Alebo proste vzoprite sa diablovi a neznamená, že musíš hovoriť k diablovi alebo k démonom. Keď ťa trápi duch smutku, môžeš povedať smutok, ja sa ti vzopieram. Alebo môžeš povedať, duch smutku vidí zo mňa. Ako to cítiš? Ako sa zvierou stotožníš? Ako ťa duch svätý vedie? Alebo povedz, alebo len povedz, ďakujem ti, páne, že sa stále môžem radovať v tebe. Alebo len sa začni smiať.